Ahojte, kolegovia obchodníci. Vítajte späť na mojom kanále. Dnes sa ponoríme hlboko do Legacy Bitfundex, jednej z najdiskutovanejších platformiem vo svete obchodovania. Ak sa pýtate, ako využiť umelú inteligenciu pre viac obchodných príležitostí, toto video si nenechajte ujsť. Je to len ďalší prázdny sľub, alebo vám to naozaj môže dať výhodu. Poďme to zistiť. Takže, čo presne je Legacy Bitfundex? Legacy Bitfundex je obchodná platforma založená na umelej inteligencii, ktorej už dôveruje viac ako 75 000 obchodníkov po celom svete. Či už ste obchodník s kryptomenami, forexom, akciami alebo komoditami, Legacy Bitfundex bola vytvorená tak, aby skenovala milióny trhových signálov za sekundu, čo vám pomôže nájsť ziskové obchody rýchlejšie ako ktokoľvek iný. A takto to funguje. Rýchle skenovanie trhu. Umelá inteligencia analyzuje oveľa viac dát, než by kedy dokázal človek. Detekuje trendy a príležitosti skôr, než si ostatní vôbec aktualizujú svoje grafy. Je to ako mať magické oko na trhu. Žiadne technické komplikácie. Naozaj, prihlásite sa, uvidíte rozhranie a urobíte svoj obchod. Žiadne kódovanie, žiadne zložité nastavenia. Je to také jednoduché, ako objednať si horúci syrový chlieb. Obchodný motor 24. 7. Umelá inteligencia skenuje trhy dňom i nocou a hľadá signály, aj keď spíte. Je tu ako mať osobného strážcu pre vaše investície, vždy ostražitého. A pre váš pokoj ponúkajú pokročilé nástroje na riadenie rizika a kompletný demo režim, aby ste si mohli precvičiť bez riskovania skutočných peňazí. Takto si môžete otestovať vodu predtým, ako sa do nej ponoríte po hlave. Teraz sa pozrime na výhody a nevýhody. Tu sú výhody. Rýchlosť a presnosť. Legacy Bitfundex ponúka trhové informácie v reálnom čase. Je to naozaj rýchlejšie ako čokoľvek, čo som kedy použil. Je to ako cestovať lietadlom, zatiaľ čo ostatní sú ešte na oslovi. Jednoduché použitie. Rozhranie je čisté a ľahko sa používa, dokonca aj pre začiatočníkov. Nemusíte byť technologický génius, aby ste začali. Je to také jednoduché, ako vziať cukrík dieťaťu. Prispôsobenie. Môžete použiť automatizované stratégie AI, alebo si prispôsobiť vlastné. Máte to pod kontrolou, podľa svojho. Rozkazuje ten, kto môže. Poslúcha ten, kto má rozum. Spoľahlivosť. Nikdy som nemal problémy s výpadkami a podpora je rýchla. Tu je veľké plus pre aktívnych obchodníkov. Je to spoľahlivejšie ako Romariov gól. A tu sú nevýhody. Krivka učenia. Ak ste nováčik v obchodovaní, stále sa máte čo učiť. Umelá inteligencia pomáha, ale stále musíte rozumieť základom. Stále treba sedieť v školskej lavici. Náklady. Samotná platforma je bezplatná, ale stále budete musieť zaplatiť štandardné obchodné poplatky. Len západ slnka je zadarmo, ako sa hovorí. Trhové riziko. Ako pri každom obchodovaní, zisky nie sú zaručené. Nástroje na riadenie rizika pomáhajú, ale stále musíte obchodovať s rozumom. Stále treba mať nohy na zemi. Takže, stojí Legacy Bitfundex za to? Ak beriete obchodovanie vážne, či už ste začiatočník hľadajúci pomoc od AI, alebo profesionál, ktorý chce automatizovať a škálovať, táto platforma bola vytvorená tak, aby vám dala výhodu. Je to skutočný prelom, ako aj povedal Pele. Navrhujem, aby ste začali s ich bezrizikovým demo režimom, vyskúšali si signály AI a zistili, či sa hodí k vášmu štýlu. Treba tu vyskúšať. Kto neriskuje, nezíska. Ak chcete obchodovať rýchlejšie, inteligentnejšie a zostať vpredu na dnešnom trhu, určite si pozrite Legacy Bitfundex. Odkaz je v popise. Veľa šťastia s vašimi obchodmi a dajte mi vedieť v komentároch, čo si myslíte. A teraz je čas na Cajpirinhu. Ak vám táto analýza pomohla, zanechajte like a prihláste sa na odber pre ďalšie obchodné tipy. Uvidíme sa v ďalšom videu. Obchodujte inteligentne a investujte bezpečne.